Izraelitmi obývané mesto Betulia bolo obliehané asýrskym generálom Holofernesom, ktorý bol služobníkom kráľa Nabuchodonozora. Obyvatelia mesta boli zúfalí a otrhnutí od zdrojov vody. Rozhodli sa, že ak im Boh nepomôže, do 5 dní sa vzdajú. V meste žila aj zbožná a krásna vdova Judita, ktorá verila, že Boh zachráni svoj ľud, ale vedela, že je potrebné konať. A tak vzala situáciu do svojich rúk a vymyslela riskantný plán. Obliekla sa do najkrajších šiat, ozdobila sa šperkami a vybrala sa do tábora, kde bol usadený Holofernes so svojím vojskom. Prišla priamo za ním a tvrdila mu, že utekla od svojho ľudu, lebo neverí, že môžu vyhrať. Holofernes bol očarený jej krásou a za niekoľko dní si Judita získala jeho dôveru. Jedného večera Holofernes usporiadal večeru, kde pozval aj Juditu. Generál sa veľmi opil a Judita sa rozhodla využiť túto situáciu. Keď zaspal, vošla do jeho stanu, vzala jeho meč a odťala mu hlavu. Tu vložila do tašky a potajomky odišla z tábora. Vrátila sa do Betúlie, kde keď sa ľudia dozvedeli, čo sa stalo, boli ohromení jej odvahou. Asýrčania našli svojho generála mŕtvého, v chaose sa rozprchli preč a tak boli Izraeliti vyslobodení.